V tomto videu si postavíme PCčko do 500 €. Keď chceš vidieť finálnu zostavu a finálnu cenu, dopozeraj toto video do konca. Poďme na video. Takže nastavil som si tu PC konfigurátor a ideme prvý vybrať procesor. Procesor by som vyberal AMDčko. Je to jeden z najlepších procesorov, ktorý má dobrú cenu a ktorý má veľmi dobrý výkon. Preto si vyberáme tento procesor Ryzen 5500, ktorý je 6-jadrový procesor, má 12 vlákien, dokonca má aj 16 MB E3, čo je veľmi dôležitá vec. Takže dávame to do košíka. Keďže je tam chladič rovno, tak nepotrebujeme žiadny. Ako matičnú dosku si vyberáme Asus TUF Gaming AP127 Plus Wi-Fi, má to Wi-Fi a vďaka tomu môžete mať aj bluetoothové pripojenie. Túto matičnú dosku dávame do košíka. Ďalej tu máme grafickú kartu, keďže chceme mať veľký výkon a chceme, aby nám aj dlho vydržala, ideme ku kartám Nvidia. Nvidia karty sú lepšie už iba z toho dôvodu, že sú tu dlhšie, majú viacej informácií, že čo je lepšie, preto ideme s Nvidiou. Ideme s grafickou kartou GT 1032 GB, ktorá vám je Fortnite zvládnuť vo Full HD rozlíšení na 170 fps. Preto vyberáme túto grafickú kartu, lebo je lacná a k tomu aj dobre využiteľná. Dávame do košíka. Ďalej tu máme rámky. Rámky sú veľmi dôležité, preto som sa rozhodol, že by sme vybrali 16 GB kit, ktorý stojí 35 €. Dávame do košíka. Interný disk, chceme nejaký SSD disk a preto si vybereme nejaký dobrý. Vybereme si tento, síce veľký, nie je to tá M2 disk, ale je to 1 TB disk, ktorý sa vám dá zmestiť aj do počítača. Dávame do košíka. Ďalej tu máme PC caseku, ktorá je veľmi dôležitá pre vašu PC zostavu. Po PC caseu vyberáme túto, ktorá je Micro ATX a Mini ATX, čo naša matičná doska je. Má tu dokonca 320 mm grafickej karty a naša grafická karta je malá, čiže sa to tam bude zmestiť. Preto vyberám túto PC caseu, ktorá stojí 47 €. Dávame do košíka. Ako PC zdroj si vyberáme veľmi kvalitný zdroj. Je to tento 80+, ktorý má 600 W. Preto to dávame do košíka. Takže toto je celá moja PC zostava. Keď chcete viac takýchto videí, dajte like a odber a môžete mi napísať, do akej ceny sa mám zmestiť v ďalšom videu. Čaute!